Krásny deň prajem. Dnes sa zameriame na tému hojnosť a prosperita. Čo pre teba znamená hojnosť a prosperita? Ako si predstavuješ hojnosť a prosperitu vo svojom živote? Spomal aj dnes a vnímaj to, že tá hojnosť a prosperita prúdi do tvojho života a čím viac ju budeš vnímať, tým viac môžeš vďaka nej zažívať tie každodenné zázraky. Otvor svoje srdiečko a dovol si prijať túto hojnosť a prosperitu vo všetkom. A vďaka tomu môžeš žiť svoj život tiež naplno. A dnes som vďačná, že zažívam tú hojnosť a prosperitu a to vo všetkých oblastiach svojho života. Či už je to zdravie, vzťahy, práca alebo i tie peniaze, ale taktiež aj spokojný a šťastný život. Denne ich používam k tomu a vnímam všetko s úsmevom a radosťou. A potom sa tie zázraky vďaka tomu dejú priamo pred očami. Keď si to dovolím a vnímam a venujem tú energiu a pozornosť tomu, po čom túžim. Keď sa zameriam vedome na hojnosť a prosperitu, potom naozaj prúdi ku mne oveľa viac a vďaka tomu sa obyčajné veci stávajú zázračné. Naučme sa spolu prijať a zažívať tú hojnosť a prosperitu. Dovol si to, aby prúdila do tvojho života, pretože mnohí z nás pociťujú nedostatok, či už je to vo finančnej oblasti alebo ktorékoľvek inej oblasti svojho života, či sú to zdravie, či sú to vzťahy, alebo nenaplnená práca, málo peňazí, čokoľvek. Nalaď sa na to a nalaď sa hlavne na pozitívne myslenie. Život v hojnosti nie je len o dostatku peňazí. Je to oveľa viac, je to o kvalitnom naplnení všetkých našich potrieb. Prajeme si byť bohato zdravý, bohato šťastný, hojne milovaný, hojne úspešný, bohatý, a to nie len finančne, ale aj duchovne. Prosím, zameraj teraz svoju myseľ a vedome sa zameraj na všetky tieto krásne veci, ktoré náš život robia šťastný, naplnený a spokojný. Čiže tvojou úlohou je zamerať svoju pozornosť momentálne na hojnosť a prosperitu. Predstaviť si niečo, čo v tebe evokuje tú hojnosť a prosperitu. Za mňa? Ja si predstavím taký hojný, naozaj kráľovský stôl, kde je dostatok jedla, ako všetci jedia to mäso, tie všetky veci a naozaj pijú to víno tak, že im to tečí až po tej brade. Za mňa je to hojnosť a prosperita. A pre teba môžeš si predstaviť napríklad to, že sa kúpeš v nejakej rieke hojnosti. Ako ťa úplne omýva tá voda hojnosti a prosperity. Ako k tebe prúdi a hlavne ako vchádza aj do teba. A pri tej predstavovosti si naozaj pociťuj, čo je iné. Zameraj sa na to, čo sa deje. Spomal. Ponor sa do tejto rieky celá a potom už len vnímaj, čo je iné. Pokiaľ chceš aj ty zažívať hojnosť a prosperitu a vďaka vďačnosti naozaj zažiť s nami mesiac zázrakov, dole máš odkaz na výzvu 28 dní vďačnosti a jeden z týchto dní je aj hojnosť a prosperita ako zázrak. Neváhaj, stiahni si zdarma túto výzvu, pridaj sa k nám, zažívaj zázraky každý deň, zameraj sa na hojnosť a prosperitu a žij spolu s nami svoj život tiež naplno. Ak sa ti video páčilo, daj prosím like, staň sa odberateľom a ja som Eva Cabánik a viac informácií nájdeš na mojej stránke www.evacabánik.sk. Ďakujem za váš čas a prajem vám všetkým, aby ste zažívali naozaj
hojnosť a prosperitu každý deň, aby ste sa kúpali v tejto rieke neustále a aby ste tieto zážitky následne menili na tie drobné zázraky a tie k vám prúdili pravidelne a v dostatočnom množstve. Ďakujem krásne. Prajem krásny deň.